Tak, zatiaľ čo je prestávka v hokejovom zápase Slovensko-Rusko, v ktorom je zatiaľ po dvoch tretinách stav 3-3, mám teda čas na ďalší tutoriál, pokiaľ sa nezačne tretia tretina a prejdeme na 11. cvičenie už, čiže už posledné konečne a v tomto cvičení máme napísané, že je potrebné rozdeliť projekt do nejakých modulov časti a keďže v normálnom programovaní, keď programujete nejaké seriózne programy, je to podstatné, tak si to samozrejme ukážeme aj trošku vysvetlíme. Takže projekt obsahuje niektoré časti header files, to sú odkazy, hlavičkové súbory, ktoré obsahujú iba deklarácie funkcií, takže neobsahujú ich telo, ale len ich deklarácie, ale aj štruktúry, makra a podobne. Takže napríklad, keď sme tu museli deklarovať funkcie pred funkciou main, tak tieto deklarácie umiestnime do hlavičkového súboru. Ďalej tu máme resource files. Resource files slúžia do týchto resource files môžete uložiť nejaké zvukové záznamy v nejakých formátoch, okrem MDI, ale to je v podstate jedno, môžete tu dať nejaké obrázky a keď to budete potom kompilovať, tak sa vám to urobí ako jeden exe súbor aj s tými obrázkami, takže nemusíte mať napríklad v priečinok a v ňom obrázky, ale vlastne v tom exe súbore už budú zahrnuté aj tie obrázky, čiže to sú resource files. Source files sú samozrejme súbory, ktoré obsahujú ten samotný kód a test files to sú nejaké iba testovacie, keď chcete nejakú testovaciu funkciu spraviť, otestovať, to sú také dočasné. A dôležité súbory, tak to je napríklad makefile, alebo ostatné súbory, ktoré môžu slúžiť na konfiguráciu celého projektu a podobne. Dobre, takže môžeme začať vytvárať hlavičkový súbor Hall of Fame, nový hlavičkový súbor C, Hall of Fame, finish. Vytvoril sa nám tu automaticky generovaný obsah. Automaticky nám tu vygeneroval niektoré veci, ako napríklad meno autora a kedy vlastne bol vytvorený ten hlavičkový súbor. Čiže tieto veci môžeme pokojne zmazať, nikomu to nebude prekážať, pretože náš program nejdeme niekde predávať alebo nejdeme ho nejak rozširovať, čo sa týka komercie a tieto údaje o autorovi sú zbytočné teda. Respektíve, keď budete odozdávať projekt v škole, tak je vhodné si napísať meno. No, každopádne to nebudeme riešiť. Máme tu nejaké predefinované veci, ktoré nám hovoria o názve tohto hlavičkového súboru, ale aj o tom, či je definované C alebo C++. Pre správnosť je to málo podstatné, takže si to vymažeme. A umiestnime si tu tieto veci potrebné, a to zejména štruktúru. Použijeme cut, paste. Dáme tu ešte odkazy na tieto funkcie, čiže to skopírujeme iba.
No, tých funkcií je nejak veľa. Ale každá má svoje opodstatnenie, aspoň dúfam. Tak. To by sme mali. A do hlavičkového súboru ešte niečo dáme, alebo nie, pozrieme sa. Čo je tu ešte také podstatné a súvisí s Hall of Fame, pretože tieto moduly by mali byť logicky usporiadané, čiže aby to sprehľadnilo celkový kód. Tak, keďže asi nie, tak Hall of Fame.c si vytvoríme, source files, new, source file, nie main file. Main file vygeneruje funkciu main, ktorú nechceme, ale myslím iba source file. Hall of Fame. Takže nám to nevygenerovalo nič, pretože sme dali, že to je normálny source file. A čo robíme? Skopírujeme si tu všetky tieto veci. A keďže ich chceme stále vymazať, cut paste. Ale keďže tu používame niektoré veci, musíme tu niečo zahrnúť. A to samozrejme standard input output, hlavičkový súbor, ale aj string a hlavne Hall of Fame. Ďalej si prekopírujeme index ktorý nám dúfam nebude robiť problémy, keď sme to robili trošku improvizačne a nerobili sme to teda ako by sme presne mali podľa pokynov, ale to nevadí snáď. Keď áno, keď nastanú nejaké problémy, tak ich samozrejme opravíme nejak inak. Každopádne pozrieme sa, čo máme ďalej urobiť. Library C a Library H. Takže ďalší súbor, hlavičkový C header file a nazveme ho library, pretože bude obsahovať tie knižné funkcie. Zmažeme si tu samozrejme nepodstatné veci. Teda možno sú podstatné, to presne neviem, ale chceme tu mať toho čo najmenej a fungovať to bude aj bez toho. Takže môžeme si tu skopírovať tieto funkcie, ale lepšie, keď pôjdeme na túto stránku cvičení, dáme si API a sa všetko skopírujeme. Pretože všetky funkcie máme vlastne zrobené. Samozrejme trošku si ich poupravujeme. Čiže stlačíme Shift, End a dvojbodku. Shift, End, dvojbodka. Takže to by nám nemalo trvať dlho a budeme mať aspoň istotu, že to máme spravené dobre. Teda, keď to robíme správne. Staneme stále nepodstatné veci.
A samozrejme potom ďalej library.c bude obsahovať telo týchto funkcií. Ktoré si skopírujeme z main.c. Tak, keď toto máme urobené, pravíme tu ešte, vymažeme tu nepotrebné veci a malo to byť už v poriadku. A keď budete robiť normálne programy, tak je dobre si tu dať nejaký komentár ku každej funkcii, pretože kód, celá logika týchto funkcií, ich telo nebude, ako teraz to robíme v C súbore, ale keď budete chcieť nejak program prezentovať ďalej verejnosti alebo nejakým iným spôsobom komerčne a tak ďalej, tak budete chcieť library dávať do formátu .dll dynamic libraries alebo .a, čiže tak, aby to nemohol si každý prísť a pozrieť si vás zdrojový kód, ale aby ste ho mali trošku chránený. A tak je to bežná prax, ale keďže nám nehrozí, že nám takto bude kopírovať kód, pretože my sa vlastne teraz len učíme, nie sú nejaké veľmi tajné veci, je to vlastne len taký úvod do programovania a dúfam, že niekto z vás nebude programovať v C, ale zvolite si iný programovací jazyk. Každopádne urobíme si ešte v tomto tutoriáli tu library.c, kde si skopírujeme všetko po funkcii main, čiže takto. Page down, Ctrl+X a Ctrl+V. Takže keď sme si rozdelili celý projekt na logické časti a na túto časť tutoriálu už nemáme dostatok času. No samozrejme potom ešte do library H si skopírujeme tieto veci. T16 stihneme. Ctrl+X. Dobre. Tak, stretneme sa v ďalšej časti tutoriálu.